sa nám to páči alebo nie, plyn ako palivo sa v osobných autách ukázal byť slepou cestou. Aktuálne na Slovensku nekúpite ani jedno nové osobné auto, ktoré by mohlo spaľovať stlačený zemný plyn alebo tiež CNG. Poslednými mohikánmi sú značky Renault a Dacia, ktoré stále ponúkajú autá na LPG, čo je kvapalný propán-bután. Čiže v osobných autách sa ako alternatíva ku benzínu a nafte presadzuje hlavne elektrifikácia, ale v nákladnej doprave tam sa elektrifikácia až tak veľmi presadiť nevie, minimálne zatiaľ. Naopak, plyn je tam veľmi populárny a trúfam si povedať, že má aj veľmi slušný potenciál do budúcna. Po viacerých slovenských mestách už dávno jazdia autobusy na CNG a na diaľniciach si môžete všimnúť stále viac kamiónov s nálepkami LNG. Aký je medzi nimi rozdiel? Nuž ide o ten istý zemný plyn. Akurát pri CNG je v nádrži uskladnený v plynnom skupenstve, zatiaľ čo pri LNG je skvapalnený. Schladený na mínus 160 stupňov Celzia, vďaka čomu sa ho do rovnako veľkej nádrže zmestí viac a dojazd na jedno natankovanie je väčší. Ideál pre kamiónovú dopravu. Možno taký nejaký základný rozdiel medzi ťahačom, na ktorý sme všetci zvyknutí, to je teda dieselový motor, tak v podstate z jeho objemu 13 litrov. Blok motora ostáva istý a ostatné komponenty, ako je hlava valcov a všetky ostatné príslušenstva sú podobné ako pri zážihových motoroch. Čiže konkrétne tento motor má 6 valcov, to znamená, že aj 6 zapaľovacích sviečok. A čo spotreba? Spotrebu, toto je veľmi zaujímavá vec z pohľadu pre dopravcu, z pohľadu celkových nákladov na vlastníctvo, teda TCO. Z dlhodobých skúseností dopravca, ktorý si porovná prevádzku ťahača štandardného dieselového a tohto LNG, tak môžeme povedať, že z pohľadu úspory paliva dosahujeme pri prevádzke LNG-ovečkového ťahača spotrebu nižšiu o 10% pri takých ľahkých a stredne ťažkých misiách a pri veľmi ťažkých misiách tie úspory sú až do 20%. Spomínali sme nádrže. Aký je rozdiel v akčnom rádiuse medzi dieselom a LNGčkom? Štandardný taký dieselový ťahač, si zoberieme, má v priemere asi zásobník na 1000 litrov nafty pre dopravcu. V tomto prípade uskladnenie LNG plynu, uskladnite ho tam okolo 400 kg, čož dopravcovi umožňuje dojazd 1800 km. Je to samozrejme dojazd menší, ale dnes máme tu v Európe vybudovanú už pomerne veľkú sieť LNG staníc. V celej Európe ich je okolo 750. To znamená, že všetky hlavné dopravné koridory sú pokryté, takže dneska dopravca nemusí riešiť tú situáciu, ako riešil pred 10 rokmi, či bude mať kde natankovať plyn do LNG ťahača. Na Slovensku aktuálne stojí 10 LNG čerpacích staníc. Vo výhľade je výstavba ďalších 2 alebo 3. S dostupnosťou by problém byť nemal. Ale čo cena? Dnes je cena toho paliva, ak sa bavíme o cene bez DPH, niekde na úrovni 1,25 eur na kilogram. Takže je to niekde zhruba na úrovni nafty. Viete si fixnú cenu na niekoľko mesiacov, kvartálov, rokov a jednoducho ako dopravca máte možnosť mať takú cenu, ktorá sa fixne v rámci celého toho obdobia. To znamená, že nemusíte sa obávať nejakých výkyvov, či už sezónnych alebo nejakých znova geopolitických, a dáva to potom stabilitu aj tomu dopravcovi pri plánovaní nákladov alebo pri cenotvorbe svojim klientom. Ak by sme si zobrali pri štandardnom dieselovom ťahači túto servitku, ktorú priložíte a aspoň minútku ju takto necháte priloženú pri výfuku, tak by ste zistili, že na servitke budete mať tzv. Usadené pevné častice, čož pri plyne absolútne odpadá, pretože z výfuku vám ide čistá para a z pohľadu ostatných emisí v podstate je tam 100% redukcia pevných častíc, 100% redukcia oxidu dusíka a v prípade použitia bio-LNG máte aj 100% úsporu emisí CO2. A ako vyzerá ten emisný systém? Ak tomu dobre rozumiem, nepotrebujeme
katalytickú redukciu, nepotrebujeme močovinu. Áno, v podstate ako keby sme sa s technológiou vrácali 30 rokov dozadu, nie ako pri dieselovom vozidle, kde celý ten katalytický systém, ako je SCR katalizátor, DP, filter a tak ďalej, toto tu v prípade technológie LNG absolútne odpadá. A tým odpadajú aj náklady na prevádzku a údržbu emisného systému, napríklad na močovinu. Lenže ekológia zároveň niečo stojí. LNG ťahač je asi o 30% drahší v porovnaní s naftovým a má aj kratší servisný interval 90 000 namiesto obligátnych 150 000 kilometrov. Legislatíva je však nastavená tak, že byť zelený sa oplatí. Veľkí klienti, hlavne už z oblasti automotív alebo potravinári, jednoducho musia plniť tzv. ESG ciele. To sú ciele práve, ktoré majú smerovať k zabezpečeniu akoby uhlíkovej neutrality a tieto veľké firmy musia vykazovať už vo výročných správach práve aj správu o udržateľnosti. A keďže najviac emisí pochádza vo väčšine prípadov práve z dopravy, tak práve oni tlačia na dopravcov, aby využívali také formy alternatívnej dopravy, ktoré majú nižšiu uhlíkovú stopu. A preto jednoducho ten tlak sa bude zvyšovať práve zo strany tých veľkých firiem na tých svojich dopravcov, aby prechádzali na alternatívne paliva. Teda napríklad aj LNG alebo bio-LNG. Ekologickosť plynu spočíva jednak v nižších emisiách pri jeho spaľovaní v porovnaní s naftou a takisto v spomínanom bio-LNG. Chemickým zložením je to rovnaký plyn, akurát nezískava sa ťažbou zo zeme, ale v bioplynových staniciach pri rozklade biologického odpadu, možno aj toho vášho z kuchyne. Vďaka tomu môžu byť emisie CO2 nulové alebo dokonca až záporné. Je tu smernica tzv. EU ETS 2, ktorá hovorí o tom, že od roku 2027 budú sa nakupovať emisné kvóty aj do dopravy, okrem iného, čo znamená, že ak bude niekto uvádzať na trh 100% fosílne palivo, tak bude musieť nakupovať emisné kvóty. Také tie povolenky, ako to poznáme z priemyslu, tak také budú aj v doprave, čo samozrejme predraží to palivo. Ale keď dodáte na trh bio-LNG alebo biopalivo, tak na to si tie povolenky kupovať nemusíte. To znamená, že tá bioalternatíva sa môže dostať na roveň cenovú fosílnej, prípadne aj lepšie. A v tom momente ako keby sa dosiahne ten cieľ, ktorý Únia sleduje, že práve sa začnú znižovať tie emisie v doprave. Môžete si tipnúť, aký typ pohonu bude povedzme o 10 rokov v kamiónoch najpopulárnejší. Bude to stále nafta, plyn, elektrina, vodík alebo niečo úplne iné.